Vítam Vás pri ďalšom dieli série Programujeme s JETIM. Dnes sa budeme venovať jazyku HTML. Začneme s novým prístupným spôsobom, ako vytvárať webové aplikácie. Mavo Vám pomôže premeniť Vašu statickú HTML stránku na reaktívnu webovú aplikáciu bez toho, že by ste napísali jediný riadok kódu na strane klienta alebo na strane servera. Takže malo rozširuje syntax zato malo takým spôsobom, aby ste mohli spravovať, ukladať a pracovať s datami. A tieto data môžete ukladať do cloudu, lokálne, prípadne ich nemusíte vôbec ukladať. A to všetko len pomocou zmeny HTML atribútu. Data sa editujú priamo na webovej stránke s interfejsom, ktorý sa automaticky vygeneruje a môžete tento interfejs aj upravovať. Môžete nahrávať multimédia, na vašu stránku metódou Drag and Drop, prilepením, vyhľadávaním bez toho, že by ste napísali jediný riadok kódu. Tiež môžete robiť výpočty priamo na HTML stránke, ktoré sa aktualizujú. Nemusíte používať JavaScript. Ten JavaScript sa používa na pozadí. Je to absolútna novinka. Mavo a jeho beta verzia bola uvoľnená 16. mája 2017. Dnes, keď toto video natáčam, je 18. mája. Takže absolútna novinka. Začneme. Časťou začíname ako sa používa MAVO? Musíme umiestniť do nášho HTML dokumentu odkazy na CSS, MAVO CSS a MAVO JavaScript. Môžeme tieto súbory získavať z týchto absolútnych adries, alebo si môžeme tie súbory stiahnuť lokálne. Ja použijem túto verziu. Si otvorím terminál, vytvorím si priečinok Mauko, presuniem sa do toho priečinku a otvorím tento priečinok v editore Brackets, tak vytvoríme si súbor index.html Používam doplnok EMET, ktorý mi uľahčuje písanie HTML stránky. Takže základnú štruktúru stránky môžem vytvoriť pomocou HTML 2.5. Tabulátor. Jazyk si môžeme zmeniť na SK titulok dám mavo no a pridám tam tie dva odkazy do hlavičky na CSS a na script ideme definovať mavo aplikáciu funkcionalitu mavo v HTML štruktúre povolíme tak, že pridáme atribút mv a všetky atribúty začínajú tými dvomi písmenami mv a potom následuje pomočka. Takže do tela. si pridáme značku div atribút app a obsah toho atribútu meno tej našej aplikácie môže byť ľubovoľné ja nazvem našu aplikáciu Yeti no a pridáme nejaký obsah do toho do tej značky dil moja prvá mavo Aplikácia. Zobrazíme si živý náhľad, môžeme použiť aj skratku, v mojom prípade na iMacu je to skratka z týchto troch tlačidiel. Tu máme živý náhľad a vidíme, že tento jediný atribút nám pridal do našej aplikácie hlavičku a tlačidlo vymazať. Nemá tá aplikácia zatiaľ čo mazať. Ak by sme dali tento atribút preč a uložili to a obnovili stránku, tak vidíme, že tá hlavička zmizne. Pokračujeme ďalej. Ďalší atribút, ktorý použijeme, je atribút, že kde budeme ukladať zmeny, ktoré na stránke urobíme. Budeme ich ukladať lokálne, takže použijeme tento atribút a lokálne. A vidíme, že nám tu už pribudlo tlačítko Save. No a teraz aby sme mohli niečo editovať a niečo ukladať. Potrebujeme do našej aplikácie pridať atribút vlastnosť. Vlastnosti môžeme pomenovať hoci ako. Tak využijeme tento príklad. Zmeníme toto na meno a pridáme tu dva prvky span. Prvý prvok span bude mať hodnotu atribútu vlastnosť meno. Môžeme zadať aj predvolené meno bude Juraj môžeme to skopírovať pridáme sem aj priezvisko uložíme teraz vidíme, že nám tu pribudla už aj možnosť editovať. Tak ideme editovať. A môžeme to meniť na čo potrebujeme. Tak to zmeníme na čarokliadbová. A to zmeníme na penderu. To je postava z Recode Combat. Zobrazíme si aj nástroje pre vývojárov. Prejdeme na záložku aplikácie. Ideme do lokálneho uložiska. A vyberieme si našu adresu. Vidíme, že zatiaľ je to uložisko prázdne. Uložíme. A vidíme, že pod kľúčom je ty. Názov našej aplikácie sa uložili dve hodnoty. To je vlastne JSON objekt, meno je meno, to je táto vlastnosť a hodnota pendera. Potom druhá vlastnosť, priezvisko a hodnota čerokliadbová. Keby sme teraz stránku opustili, si skopirujem adresu a znovu sa tam vrátili, tak vidíme, že si táto stránka tú zmenu zapamätala. Tú zmenu si bude pamätať dovtedy, pokiaľ nezmažeme históriu. mažeme históriu. No a teraz obnovíme tú našu stránku. A vidíme, že sa stratili dáta našeho lokálneho úložiska. Zobrazíme si opäť tú konzolu, aplikáciu a vidíme, že naše uložisko je prázdne.